tej Strežanach so jene wumerske, DDR-času wumerska utrova uviva. A tajo so v klinice, bezirksklinik v Strežanach, so oni tam svinom tu aplikovali. A úspěšně, a potom přišel převrot a nikto jac neví, co s tím dinkom se stalo. Ale za korona času například v televizi velká prostva o peníze v Wrocławě, tam je peča největší zběrající azyl světa, alebo Evropy. A potom tam pokazali jedno kona z Čech, když měli spaleniny na celém těle, a za kotrež oni trebali veľa druhých žalbov. Po mojej mieneniu bolo za to kona veľa lepo bolo, že bol sa to umožil, že by to tú injekciu dostal, dokež také moje zvírio čerpí, ale že nevie za čo a čo odla. A v tutém smíre sa ženci, že jara veľa činy a tiež nerozumel. A ja mám tiež s tým problémom, oni sú reči vo zvieratách, ve zaječu a ve svobode. Ve živine, bo ja pravi, a živokosti, pretože ve svobode, tak menuje svobode, tam oni tu ličbu tých strachov nemôže naličiť. No, a napríklad v mojich volierach, tam oni tie šomaja, to je pod škytom človeka. A to nie je tak, na koncu tiež v každej fachovej literatúre stojí v živine, alebo ve svobode mi písaja. Tie zbieria přerezne tak a tak veľa let živia, a ve zaječu je oni skoro znamenšava jednu třetinu dlje živa. Ano? To za to reči, dokaj tam te strachy nisu. A v fachu se dokonca, že so skoria, že so to dá liečiť, pa nie liečí. No, ale no, to má akože svoje nastajenia.